ale schudol 9 kg. Že by to urobil kvôli novým častiam relácie o varení? Nie. Za všetkým hľadajte mladé a krásne ženy. Chceš takhle dáť si špenát? Pre tých z vás, ktorí sa už nevedeli dočkať nových receptov, mám dobrú správu. Relácia Moja mama varí lepšie ako tvoja pokračuje v týchto dňoch premiérovými časťami. A pozor, varia samotní špecialisti. Musíme sa poponáhľať, čas sú peniaze. Nebojte sa, na prvý pohľad sa môže síce zdať, že títo profesionáli budú variť ťažké jedlá, ale opak je pravdou. Veľa sa od nich naučíte a obzvláštnite tak svoju už možno stereotypnú kuchyňu. Čiže robíme falafel a hummus robíme, ktorý je cviklový. Nedalo mi, aby som si nevšimla, že moderátor Miňo Zimnikoval schudol. Vyrátam si to. 9. Za aké obdobie? 2,5-3 mesiaca. Fú, tak to klobúk dolu. 9 kg je dosť. Za všetkým vraj máme hľadať cvičenie a upravenú stravu. Bravčové napríklad nejem už strašne dávno a trošku som upustil viac od karanténneho chleba a pečiva. To je, že škrtnuté a všetky také tie kysnuté veci. Akože nie je to o tom, že by som ich škrtol, len ich obmedzujem. Miňo zhodil nadbytočné kilogramy kvôli 12 mladým krásnym dievčatám. Celé to bolo o tom, aby som bol v top kondícii v rámci programu, ktorý sme odvysielali Miss Slovensko. A tá top kondícia pre mňa bola dôležitá, pretože som si povedal, že dievčatá, som ich tam videl cvičiť, jedna mi vošla do šatne. Ale už len som si zapínal košelu, si hovorím, keby prišla minúta, to by bola jaká hanba skôr. Čiže chodili tam dievčatá, tak si hovorím, musí to vyzerať. A teší ma to, že boli ľudia, ktorí si to všimli. Erika sa teraz pýta, že či sa nebojím jojo efektu. Nebojím sa, lebo je to o nastavení. A to nastavenie teraz, že definitívne. Takže už budeš len takto stále krásny štihlý. No. Ďakujem ti veľmi pekne. Jo. Vidím tú titulku. Schudol boli 12 krásnych mladých ženám. Vieš čo, v pohode, ja iná nečakám. Erika Barkolová, televízia Joj. No a my máme ďalšie informácie zo showbiznisu pre vás. Pripravené už o chvíľu. Zostaňte s nami.